Počas uplynulej nedele 13. februára v telocvični na Východnej odohrali kadetky volejbalového klubu TASK Martin zápas proti telovýchovnej jednote Lokomotíva Čaca. Tak pokračujeme v kadetskej súťaži, ktorá nebola nejakým spôsobom ovplyvnená pandémiou, čo sa týka nejakých rušenia zápasov, skôr bolo niečo iba odložené. Dnes hráme s Čacou, sme na 3. mieste, budeme sa snažiť uhrať nejaké body a udržať si tú 3. priečku, prípadne sa dostať vyššie. Aj keď ide o tabuľkovo slabšieho súpera, trebalo dať do zápasu všetko. Na posun v tabuľke sa každý jeden bod počíta. Myslím si, že je pod nami o jedno miesto, ale myslím si, že máme šancu uhrať dobrý výsledok. Nastupujeme všetko, čo máme, všetko, čo má, je zdravé, ale myslím, že teraz nechýba nikto kvôli nejakému covidu. Kadetky z volejbalového klubu TASK Martin napokon porazili superky z Čace na sety 3-1 a 3-0. Aktuálne im patrí 3. pozícia v tabuľke. Najbližšie si zahrajú 30. marca proti MŠK Žiar nad Hronom B a 27. marca si zahrajú na domácej pôde proti TS Slavia TU Zvolen. Na budúci víkend máme voľno, čo sa týka tejto kadetskej kategórie, ale pokračujeme doma v sobotu so Žiačkami, ktoré hrajú v skupine, kde postupili o 1. až 6. miesto, o postup do najvyššej súťaže. Včera sme boli v Považskej Bystrici, tam sme vyhrali a budeme hrať doma s Novoťou.